iPhone 16. Je to zbytočný model, alebo je tam fakt dobrý upgrade? Poďme to rozlúsknuť. Ja tu mám v dispozícii iPhone 15 Pro a 16 Pro, čo sa týka dizajnu na prvý pohľad sú absolútne identické. Ja keď si to takto pozriem, rozmerovo, OK. Ten nový je trošku širší, sa mi tak vidí. Áno. Nový iPhone 16 by mal byť o pár milimetrov širší. Pár milimetrov by mala byť širšia aj obrazovka, ktorá na ňom je. Už keď som pri tom dizajne spomínal toto nové tlačidlo, poďme si to tlačidlo rovno rozobrať. Apple v tomto roku 2024 v septembri predstavil nový iPhone 16, do ktorého implementovali takéto zázračné tlačidlo na foťák. Áno, je to tlačidlo iba na foťák. Má nejakú haptickú odozvu a dá sa s ním tak jemne ako keby slajdovať a viete si upravovať tie nastavenia vo foťaku, ale vo finále je to tlačidlo iba na foťák. Povedal som si, že toto vám vo videu musím ukázať, pretože každý rok Apple pridáva nejakú jednu novú možnosť, ako otvoriť foťák. Hneď z úvodu, čo vy môžete spraviť, tu máte tlačidlo na foťák. Ďalšiu možnosť, ktorú môžete spraviť je, swipnete do boku, otvorí sa vám foťák. Minulý rok Apple dal do iPhone 15 Action button, ktorým si viete tiež navoliť otvorenie foťaku. Poprípade, ak by ste chceli ešte iným spôsobom otvoriť foťák, swipnete z vrchu lištu a máte tu shortcut na foťák. Ak by vám toho bolo málo, tak sem Apple pridal ďalšiu možnosť, ako otvoriť foťák, a to je cez tento gombík. Naozaj si neviem predstaviť, koľko ešte nových možností sa tu dá na to, aby ste otvorili iba foťák. Neviem, za mňa je to trošku zbytočné, ale chápem, že každým rokom musí prísť nejaký upgrade alebo niečo vylepšiť a zvolili toto. Ja by som to prirovnal k tomu, že bola aj automobilka, ktorá predstavila auto iba s jednými dverami na strane. Tiež si myslím, že niekto povedal, že spravte nejaký upgrade, prineste hocičo a prinesli toto. Ani jeden z týchto scenárov podľa mňa neskončí úspešne. Ak som sa správne dočítal, toto tlačidlo malo byť pôvodne určené na AI funkcie. Čiže v princípe ja by som si cez neho otvoril ten foťák a keď budem chcieť fotiť, ja ho stlačím, tú moju fotku preskenuje AI-ko a dajme tomu budem mať na fotke reštauráciu, tak ono mi vie automaticky to AI-ko povedať, že OK, je to talianska reštaurácia, ktorá má otváracie hodiny odvtedy dovtedy a toto je ich menučko. Keďže AI alebo teda Apple Intelligence, ako to oni predstavili, stále ešte nie je funkčné, aj to vo veľkých plienkach a to nie iba v Európe kvôli zákonom a to pravdepodobne ako tu zatiaľ tak skoro nebude, ale ani v Amerike to nefunguje 100%. Keď som si pozeral nejaké štatistiky, tak ste na úrovni asi 20% z toho, čo Apple vôbec tam chce dať. Čiže je to niečo, čo je naozaj ešte v plienkach. Neočakával by som, že to bude tak skoro fungovať. Ja s mojou pôvodnou 15 vám úprimne poviem, že ani na tento action button som si extra nezvykol. Asi mesiac, dva som povedal, že wow, super, budem to mega využívať a dal som si tam aplikáciu Blackmagic na točenie a vo finále som sa nakoniec vrátil k tomu, že opäť tam mám iba silent mode. A bolo to tlačidlo, ktoré tam vždycky bolo na to, teraz ho spravili action buttonom, ale neviem, ja som tomu neprišiel na chuť využívať nejaké ďalšie tlačidlo na to, čo chcem. Ja keď som toto tlačidlo skúšal, tak vám teraz dávam video, ako naozaj aj mne to tlačidlo zamrzlo. Klikol som na ňo, otvoril sa foťák, klikol som druhýkrát, že odfotím a bola tam čierna obrazovka. Zrazu tá aplikácia padla a počkal som asi 5 sekúnd, aby ten telefón znova nabehol a znova som to mohol tak zaseknúť. Už teraz po update je to fajn, na začiatku to v podstate dotiahnuté nebolo. Tento štýl tlačidla si dal iPhone patentovať. Ak vy zoberete neoriginálny obal, tak bohužiaľ bude tu mať výrez na toto tlačidlo. Jediný obal, ktorý má toto tlačidlo plné, je originál Appleacký. Mne sa to s týmto výrezom už tu extra nepáči. Ďalšie podľa mňa veľmi dôležité kritérium v dnešnej dobe je rýchlosť nabíjania a výdrž batérie. Tu musím naozaj povedať, že keď som aj pozeral iné testy, tak už tento iPhone 16 tým, že má nový čip A18 Pro, ktorý má výborný výkon a nemá takú veľkú spotrebu, tak tento telefón vám naozaj dokáže vydržať niečo viac ako deň aj pri nejakom náročnejšom používaní. Na druhej strane, čo ma mega zamrzela je, že Apple so svojím iPhoneom je jeden z najpomalšie nabíjajúcich sa telefónov na svete. Ak som sa správne dočítal, pôvodne tu malo byť 45W nabíjanie, čo by bolo, že OK, fajn, ale vo finále, keď som pozeral aj testy alebo nejaké merania, tak sa hýbete na úrovni 25 až 30W. Čo vám tak či tak preložuje tú dobu nabíjania na hodinu a pol. Za hodinu a pol nabíje z 0 na 100. 90W nabíjačky napríklad z notebooku? To je jedno, on ti viac ako 29 nepustí. Je to softwarovo obmedzené.
Fakt? On softwarovo je obmedzený. Apple k tomuto predstavil aj MagSafeovú nabíjačku, ktorá má 25 W, čo je fajn, pretože je to opäť rýchlejšie oproti tým starším generáciám. Má trošku iné rozmery, ale nič extra drastické sa tam neudialo. No pri tomto nabíjaní, ak si porovnám vlajkovú loď, čo som prednedávnom držal v ruke, Xiaomi 14T Pro, ktoré pri plnej rýchlosti nabíjania z 0 na 100 vám nabije telefón za 19 minút, tak 19 minút a hodina 26 je, že extrémny rozdiel, pretože naozaj ten Xiaomi telefón pichnete do nabíjačky počas toho, ak idete na vecko, za 5 minút vidíte z vecka a máte reálne 40% nabitých. To je, že brutálne číslo. Neviem, prečo si to ten iPhone drží. Viem, že veľakrát oni spomínali, že je to kvôli nejakej dlhodobej kapacite tej batérie. Nemám pocit, že iné vlajkové lode od iných značiek by s tým mali problém. Tuto opäť bohužiaľ prišlo pre mňa sklamanie. Samotná obrazovka oproti predchádzajúcemu roku má možnosť takého viac adaptívneho nastavenia nitov alebo tzv. Svietivosti. Môžete si to všimnúť hlavne večer, keď bude okolo vás tma, že naozaj tú svietivosť si viete tak znižiť, že vám to nebude úplne páliť do očí. Pri tej 15 to nebolo možné a aj keď som sa v noci zobudil a iba som sa pozrel, či sa náhodou niečo nestalo na telefón, tak som skoro oslepol, pretože tie nity to nevedel nastaviť tak nízko ako pri tejto obrazovke. Avšak vo finále nejaký iný rozdiel v tej obrazovke som ja nepostrehol. Ďalšiu vec, čo som nejak extra nepostrehol, a to je rozdiel v kamerách. Už pri predchádzajúcej verzii ste mali 48 megapixelový fotoaparát, takisto je to aj v tomto novom iPhone, avšak stále sme ostali pri telefoťaku pri 12 megapixeloch, čo opäť oproti konkurencii je dosť veľký downgrade a s tým telefoťakom nejak extra veľmi pekné fotky nespravíte. Čím však urobíte lepšie fotky oproti iPhone 15, je širokohlý fotoaparát. Ten dostal upgrade až na 48 megapixelov a tie fotky sú naozaj že ostré. Čo avšak mám pocit, keď som pozeral nejaké testy, že je trošku horšie, a to je svietivosť pri tomto objektíve. Veľmi skrátke, keď vy máte nejakú plochu, do ktorej musíte zmestiť 12 000 pixelov a potom máte tú istú plochu, do ktorej musíte zmestiť 48 000 pixelov, tak logicky tie pixely musia byť trošku menšie. A tým, že sú menšie, tak na plochu toho pixelu dopadá menej svetla. Takže vo finále tá fotka bude trošku tmavšia. Pre veľmi jednoduché porovnanie, napríklad Sonyčky foťaky majú 12 megapixelov. Práve kvôli tomu majú také dobré výsledky pri horších svetelných podmienkach. Pri predchádzajúcich verziách iPhoneov sa vám veľakrát mohlo stať, že ak ste mali nejaký svetelný zdroj na tej vašej fotke, tak ste tam mali také odrazy, rôzne, či už nejaké zelené fléry alebo niečo podobné. Pri 16 Apple povedal, že toto sme odstránili, avšak netvrdil by som, že to odstránili na 100%, skoro mám taký pocit, že to veľakrát aj softvérovo je odstraňované. Pri ultrawide foťaku prišlo ešte zlepšenie, čo sa týka makra. Tým, že tam máte viac tých megapixelov, tak naozaj tie makrofotky dokážu byť o mnoho viac ostrejšie ako pri tej 15. Video tu dostalo taký trošku menší boost, to nazvem, a to je to, že viete vy nahrávať pri rozlišení 4K až 120 snímkov. Čo vo finále, keď chcete dosiahnuť nejaký spomalený záber, tak tu už tá možnosť je. Aj keď som mal to 4K, ja som si tam zapol iba 25 snímkov a keď som chcel naozaj niečo spomalené, tak som išiel až do Full HD. Tu už nemusím, čo si myslím, že pre veľa ľudí bude určite fajn a bude to mega pozitívum, že v podstate tá kvalita im ostane a dostanú iba viac snímkov. Treba samozrejme brať do úvahy to, že viac snímkov znamená, že budete mať ten obraz trošku tmavší a bude vám to zaberať viac dát. Viete si medzi tým prepínať, čo je fajn, ale neviete si v tomto mode prepínať medzi vašimi objektívmi. Čiže funguje to iba na main kamere. Jedna vec, ktorá tu bola ešte pridaná, a to je mod nahrávania priestorového videa. To priestorové video, ktoré funguje pre Apple Vision. Keďže Apple Vision nemám a nemám si to ani na čom prehrať, tak je to mod, ktorý som v podstate neskúšal. Je toto iba v kvalite Full HD. On by mal kombinovať, myslím, že tieto dva foťáky, aby to nejakým spôsobom dal dokopy. Odporúča sa viac svetla, nehýbte sa. Stojím. To, čo je potrebné ešte povedať pri tých foťakoch, že extra upgradeom neprešla ani predná kamera. Máte tu stále 12 megapixelovú selfie kameru. Opäť spomeniem tú konkurenciu, ako bol napríklad pri vlajkovej lodi Xiaomi 14T Pro. Tá predná selfie kamera bola podľa mňa o mnoho kvalitnejšia, ako je tu pri tomto iPhone. Nehovorím, že je to zlé. Tie fotky, čo z toho lezú, sú naozaj že super. To aby ste si nemysleli, že iba ten iPhone hejtujem. Ako samotné zariadenie je výborné. Porovnám to iba s tým predchádzajúcim modelom, že za mňa osobne tam nie je extra upgrade. Jedna z posledných informácií, avšak podľa mňa jedna z najpodstatnejších pre veľa ľudí, a to je cena. Pri iPhone 16 Pro 256 GB sa hýbete na úrovni 1200 €. Pri terabajtovej verzii sa hýbete už na úrovni 1829 €. Teraz poviem takú veľmi dôležitú vec. Tá pamäť vo finále býva jedna z tých najlacnejších. Keď si pozriete, koľko stojí 500 GB SSD, tá pamäť mi tu úplne že dokopy nejde. Ja viem, že to sú vo finále úplne iné disky, ale za mňa osobne by som radšej si zaplatil mesačne za ten cloud,
život a mal, dajme tomu aj 128 iPhone, ako proste švacol ďalších 600 € iba do tej pamäte. iPhone 16 je viac softwarový update ako hardwarový update. Preto si osobne nemyslím, že je ako keby nutné upgradeovať, hlavne pre ľudí, ktorí majú, dajme tomu 15, poprípade možno aj 14. Ak ste niekto, kto má nejaký starší model, X, 11, 12, tak pre vás to bude brutálny skok a naozaj budete v ruke držať kus fakt kvalitného telefónu, ktorý funguje, robí výborné fotky, má dobrú výdrž baterky, výborný displej a ten operačný systém skrátka funguje a toto bude prvý iPhone asi po 6 rokoch, ktorý naozaj mať nebudem. Mám pocit, že toto je za posledné obdobie pre Apple asi najhorší ročný upgrade. Berte to ako môj subjektívny názor, možno niekto, kto by na to povedal čo iné, že fakt prišli s niečím prelomovým, ja to tam bohužiaľ nevidím. Ja by som teraz poprosil ešte názor človeka, ktorý tento telefón používa viac ako mesiac, aby ste to naozaj nemali iba odo mňa, pretože ja som ho naozaj mal iba niekoľko hodín, či som ho skúšal tu, alebo som ho skúšal na predajni. Michal, prosím ťa, poď sem. Mám na teba iba dve otázky. Ty si bol majiteľom iPhone 15 Pro, hej, minulý rok. Prečo si upgradeoval na túto 16? Lebo som predal svoj starý iPhone za dobrú cenu a doplatil som si 150 € a mám nový iPhone. OK. To je jediné, prečo som to vymenil. A druhá tá poslednejšia otázka. Keď si prišiel s týmto novým iPhoneom 16, mal si pocit, že v ruke držíš niečo iné ako ten predchádzajúci rok? Určite áno, pretože má action button, ktorý za mňa nemá žiaden význam. Foťák si vieš otvoriť aj takto. Ty nemáš pocit, že by si v ruke držal niečo nové, hej? Mám pocit iba v tom duchu po mesiaci používania, že áno, tie fotky pri maximálnom zoome, keď si to naozaj, že dozoomuješ úplne, jak sa len dá a odfotíš fotku, tak oproti 15 Pro je na 16 Pro tá fotka čistejšia, nemá taký šum a je krajšia. To je jediná akože vec, ktorú som zistil. Mám pocit, že má o niečo kvalitnejší zvuk oproti 15. Tam povedali, že je trošku dokonca aj pri točení videa, keď som točil jedno video na jednej party a naozaj tam bol že veľký hluk a robil som akože rozhovor. Pri tom veľkom hluku tak bolo naozaj, že krásne čisto rozumieť tomu človeku, s ktorým som robil ten rozhovor. Čiže toto asi vylepšili, ale to je zase len softwarová záležitosť, to nie je hardwarová záležitosť. Čiže za mňa, čo sa týka rozdielu medzi 15 Pro a 16 Pro, ak máte 15 a nechcete zbytočne vyjadzovať peniaze, nemusíte si to kupovať. A používaš ten button? Nie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj taký Mišov malý, skromný, jednoduchý názor, keďže je to malý Mišo. A vidíme sa s vami opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.